tebe to je. Poď. Poď. Tak, super. Makaj. Ideš, Wendy, ideš. Super. Poďme sem, Jano. Toto je naša cena. Poď sa posunúť za. A dávať si pozor na psov, jo? Normálne sa posun za toto. Sadni. Ešte? Tak si sadni. Sadni. Super. Gratulujem. Chodíme na dvere. Dosiahli lepšie miesto za ten výkon. Nečúrať na to. Bohužiaľ. Výkony ďalšieho rázu sa budú potom umiestňovať, dobre? Tu. Počkaj. Sa umiestnil Vladimír Lednár s obcom Dog. Pozri, aké máme pekné číslo. 10. Nemáme. Tam ideš. Poď. Aj my máme meké. Nie. Jasné. Jasne, kľudne, nebojte sa. V pohode. Dobre. Gratulujem, toto je všetko vaše. Bolo nám s tou a národným My sa sviatkom. potom asi premiestnime. Prečo? Máme tak? Poďme. Sunulko tu. Áno, No, toto je tvoje. áno, Gratulujem. áno, hodný chlapec. Toto je potom všetko tvoje. Na 8. mieste sa umiestnila Zuzana Dudová s osučkou Mafí. Ideme! Inžinierka Beata Hidegetiová s osučkou Roxy. Áno, lebo už mi to nedalo. Tak. Beatka, toto je tvoje. Áno, ďakujeme. Gratulujeme. Stačí? Na 6. mieste Tak práve preto, povedz agrónom, tu si ja nenechám. sa umiestnila Michalea Demková so sučkou Baxi. Poď. Tak toto ešte posuniem nejak. A ty pôjdeš potom na prvé, čo? Sadni. Ty pôjdeš potom na ktoré miesto? Dobre, to si čo kvôli tebe vyfasoval. Ona by chcela ísť na Na 4. mieste sa umiestnila inžinierka Beata Hidegetiová so psom Artur. Prepáč, nebudeme robiť kries, máme prvú trojku. Ešte, zadaj.
Gratulujem. A teraz budú fanfári. Tretie miesto obsadila určite nejaká inžinierka, ale nemáme to potvrdené. Janka Horinková so Sučkou Sana. Dobre, čiže odídi si jasný. Nejaká inžinierka z odíde. Dobre. Sadnúť, babi. Sadnúť. Gratulujem. Veľmi pekne, pani Radinca. Ďakujeme. Na druhom mieste sa umiestnila Michaela Horvátová so psom Tobias Vamperi. Vampirelli. Bohužiaľ má smolu. To je paráda. Už sme to takto napísali. Agronóm. Zmestíme si to musieť Duškovi poslať. Zmestíme si to a nedaj ho hovoriť. Gratulujem. A na prvom mieste sa umiestnil Dušan Kovačík so Sučkou Kira. Na budúce. Ale tak Dobre, aj to si zoberieme, neboj sa. Dobre, to si zoberieme. Áno, Sári, to je naše, to je naše. To je naše. Proste číslo, ktoré sa nedá popísať. Nevedeli sme, či to máme diskvalifikovať alebo nie. to bola cudzia pomoc. Oceniť! Tak oceňujeme. Žiadna diskvalifikácia. 18 rokov. Tak. Ďalšia. Sadni. Ja si myslím, že veľmi krásna kreácia bola, čo sa týka Janky Hožinkovej, pretože taký krásny výkon tu nevytvoril nikto. Nikto, že? Neviem síce v čom bol krásny, ale dobre. Inžinieri, oni to majú v krvi. To je v rámci duševného zdravia. A zase by som povedala, že veľmi pekne svojich pozícií sa zúčastnili aj ľudia, ktorí sú najkrajšie v kurzoch a tak, a oni nezažili taký ešte tábor, že? Jak je Majka s Evenkom? Áno!